No? Chlope! A potom som mal dosť také akože zlé obdobie na základe toho rozhodnutia. Ja už vidím, jak v skupine dostanem šikanu. Ja som najhorší typ zamestnanca, aký môže byť. Poď sem, kamerou. Ja ostatných raperov počúvam len kvôli tomu, že Future nevydal nový album. Vítajte v ďalšej epizóde Horstovku. Dnes sú máme Vranovčana, Kráľa Vemečiek. Čo? Kráľa Vemečiek, Krypto, Manga, Bugaba. Gabo, vítaj. Čo? Poďme na to. Tak, Bugabo pravidla pozná, je starší, takže ide prvý. Vyberaj si miesto. Tu idem kamo z dvojky. Či to je... To je šestka. Šestka? Dobre. Máš prešlap, ale nevadí. Bang. Zivo. To isté dáme. Šupačina. Čo je, že idem takto normálne. Chlope. O dosku. No dobre, to fyzika nepustí, nie? Že keď trafím dosku, dám koš. Hej, ale musíš tam presne, jak je to projekt. Aha. Chlope. Ja som maturoval z fyziky. Ty kokos, dobre. Skade? Tu z rohu. Ty prvé písmenko máš H. Prvá otázka. Tvoj otec bol kulturista. No. Mal si aj ty blízko k športu? S čomu sa venoval, keď si bol mladý? Ešte on ma nutil k tomu, no však doma sme mali také, že musíte cvičiť a neviem čo. Ale ja som tak akože to ignoroval, aj keď som cvičil, ale ja som jazdil na skate, kamo. Ja som jazdil od 9 rokov na skate, takže aktívne asi do 20. A máš nejaký trik, čo si proste bol najviac hrdý, ktorý si vrátil naspäť, či? Bars nie, my sme vo Vranove, akože nebolo veľmi, že kde jazdiť, čiže my sme jazdili flat ground hlavne. Ale vieš čo, tešil som sa strašne, keď som treflip, keď som, vieš, 360 flip. So here is how I tray flip. Teraz sme točili také video s Explom a mali v Decathlone vlastne sme jazdili na skatech a to bolo akože celkom príjemné, vieš, tak si zajazdiť po dlhej dobe, ale akože som celkom drevený teraz. A si sledoval aj výkon Ríša, ktorý ho na olympiáde, či... Hej, ja som ho mal aj v podcaste, bohužiaľ sa stratila nahrávka, ale akože ešte s ním nahrám určite, lebo mali sme sa o čom porozprávať. On bol náš vzor, kamo. Keď mal 14 rokov a má také legendary video, kde vlastne pred galériou v Košiciach jazdí 14-ročný, a to si doteraz si pamätám, ako sme to príklad videli, ja som mal asi 12 rokov alebo 11. My sme boli hotoví z toho, že aký skater, a teraz je na olympiáde, takže to je... Tak chlap stiaha nové brutál. A hlavne mi hovoril, že čo povedal prezidentovi. Čo mu hovoril? Lebo prezident jeho jediného natočil. A on, že ho stretol a že pán prezident, vy ste boss. Že toto povedal, vieš, na košický flava, že vy ste boss, pán prezident, a že to váš zizbol povedal. A on, že hej, normálne, tak som jaci bola. Z dola teraz pôjdeme. Áno. Tak nepôjdeme, ideš ty. Čuješ, ja nedám koš? To dám za teba, ja teraz. Ideš. Čuješ? Dobre, ešte raz. No. Tie kaksa. Nie, však aj prvý tam nechaj. Šeska. Počúvaj, si hral basketbal, ne? No. A jak, mám si aj poskočiť, alebo len... Pri šeskách sa neskáče, ale tým, že si možno menší a nemáš takú silu, tak vyskoč kus. Kulturista. No, nie, šeska je bez výskoku. Dobre. Ho a nič. Basketbalová kultúra nie len o basketbale, ale o tetovaniach, fetovanie, hudba, filmy, neviem, basketbalové možno. Tvoj najobľúbenejší rapper, pesnička, okrem South Parku, to už si povedal v nejakom podcaste, či máš aj takú inú obľúbenú? Ja, ty myslíš South Park Mexican? Áno. Hej, to sa mi páčilo, ale obľúbený rapper, kamo, akože to je ťažké povedať, že jeden obľúbený, lebo ja od malého chlapca počúvam rap. Momentálne, akože čo je obľúbené? Momentálne, čo je tvoje obľúbené? OGZ, to je taký z LA, taký typek, taký Mexičan, teraz vydal album. Toto je perfektné, že Paid in Full sa volá track, to je brutálne. Ale ináč tak, že obľúbený, že jednoznačne obľúbený rapper to... Vieš čo, Future je kamo môj. Future je obľúbený rapper, no jednoznačne. Hej, teraz vlastne som si to spojil, že hej, že ja ostatných rapperov počúvam len kvôli tomu, že Future nevydal nový album. A potom Future vydal nový album a pol roka počúvam non-stop Future.
Takže... Máš aj nejaký basketbalový film obľúbený, čo si možno nie, že obľúbený, či si videl nejaký vôbec? Toto, nie? Toto kreslené, jak Space Jam? Space Jam. Jednotku, dvojku? Nie, dvojku som nevidel, tam je LeBron, ne? Dvojke nevidel som, ale jednotku som pozeral, takže pravidelne. To bolo dzivé. OK. Si jaká legenda, ne? Michael Jordan. Včera akurát kamoš pridal taký post na Instagram a tam bolo, že jeho statement oficiálny, keď akože sa vrátil. Aha. Normálne, že tlačová správa. A vieš, ak tlačovky sú také, že proste, neviem, že 10 dokumentov a potom ide akože tá správa, ktorú niekto vydá a že on tam dal že jednu vetu, že I'm back. Už asi vie, že hovoríš, to vie, že na čo presne naražaš. A legenda, kamo. Nie, ja basketbal barzda, že aj v pohode. nepozerám to, lebo však jakú my tu máme kultúru, vieš, basketbalovú, aj keď akože teraz destri s tým, že podporujú tu bratislavský basketbal a tak ďalej, tak to je super, ale že nemáme tu až takú akože kultúru, čiže nesledujem to až tak, ale samozrejme, že mám rešpekt voči tomu. A možno nejaká obľúbená značka tvoja? Momentálne Stone Island, kámo. Stone Island? Badge-in, to je také memečko, vieš, že get the badge-in, že máš Stone Island mundu a že musíš to tak fotiť, bo tu je toto. Tak tu vieš. Get the badge-in. Dáme trojku, si veríš? Nie, vôbec. Slabota. Ani ja by som si nemal. Idem ja stať, aha. Čuješ vôbec? Ja som normálne, že drevo. Hej, tá vtedy. Ale teraz dám, aha. Aha. Momentálne téma kryptomeny. No. Vieme, že možno nie všetci slovenskí športovci zarábajú dajme tomu dostatok peňazí. Ako by si možno ty odporučil, aby si budovali majetok popri basketbale? No cez kryptomeny by to nemalo byť. Ja si myslím, že najlepšie, čo môže človek urobiť, je mesačne si dať nejakú sumu do S&P 500, čo je vlastne ETF, je to indexový fond 500 najväčších firiem na svete. Amerických, nie na svete, ale amerických firiem a posledných 20 rokov je akýby priemerný výnos toho fondu nejakých 12% ročne, hej, čiže to proste neojebeš, že tam keď budeš dať peniaze v horizonte 10-20 rokov tam budeš mať oveľa viac peniazy, ako keď si začal. No, akože nechcem úplne, že politicky to teraz otočiť, ale vieš, dôchodky na Slovensku asi budú, že prd v budúcnosti a myslím si, že ľudia by mali toto začať robiť čím skôr, že keby budovať si nejakým spôsobom vlastné investície, lebo štát sa o nich postará. Že S&P je dobrá záležitosť. Je to aj nejaké možno percento platíš, 20-30%? Hej, ale však môžeme rovno, počkaj, máme tu kalkulačku zloženého úroku, ideme si počítať, ja toto milujem. Dobre, poď sem s kamerou. Ideme, že dajme tomu, že 50 €, 20 rokov by si dával do S&P 500 a naraz tam drbneš teraz, že 2000 €, hej. No, proste za 20 rokov tam máš 61 000, to je pri 50 € mesačne. Chápeš? A to je len pri pajde. Pri kile by bolo viac. Pri 3 kilách, vieš, a 50 € to je čo? Však to si môže každý basketbalista dovoliť aj na Slovensku. Však 50 € čo? Tam nevypiješ palenku jeden víkend a máš proste paj do toho. No, takže toto robte, investujte peniaze. Lebo štát sa vás nepostará. Je to tak. Ideme teraz dole, aha. Tak nejdeme, ideš si, vyberaj si ty. Čuješ? Ja nerozumiem, ja normálne som prekliatý. Aha. Horse. Furt... A 0. Idem ďalšia otázka. A to prečo je, že horse? Že koň? Game of Horse, tak keď si hľadal nejaký skate. Neviem prečo. Skúšal som to googliť, ale hej, horse. ChatGPT možno by vedel. Pýtal som sa. A nič? Nebolo tam veľmi. Tam bolo iba, že to je od Game of Skate a niekto si povedal, že to bude horse, tak to je horse. Bo koň by bolo krátke. Rýchle. Teraz krátke. Aký bol tvoj najväčší možno neúspech? Ako si sa možno ty z neho dostal pre športovcov? Nešportuješ, ale je to veľmi podobné. Či si mal nejaký neúspech vôbec? Kámo, neviem, urobil som akože niektoré také zbrklé rozhodnutia v živote, že ja som najhorší typ zamestnanca, aký môže byť. Že proste ja urobím, že totálne minimum za tie peniaze, ktoré som si dohodol. Čo akože vo vakuu by to fungovalo, hej, ale však stále akože tvoj zamestnávateľ chce od teba čo najviac. Som dosť taký akože impulzívny v rámci takých vecí, že robota, že keď mňa keď to nebavia, to proste nebudem robiť. A mal som prácu, ja neviem, asi 5 rokov dozadu, 6 rokov dozadu, čo bola dobre platená, ale extrémne ma to nebavilo. Som robil, že americký čas a neviem čo. A z dňa na deň, nie, to customer support som robil pre Epic Games, kamo, čo Fortnite. No a proste od rána do večera riešiš, že decko ukradlo máme kreditku a že nakúpilo V-Bucks a neviem čo proste a ma to nebavilo, že po nociach som robil. A normálne z dňa na deň, proste dobre platená robota a som si povedal, že serem na to, že dal som výpoveď a potom som mal dosť také akože zlé obdobie na základe toho rozhodnutia. Čiže to bolo také, že nepovažujem to za neúspech, lebo ja akože sa snažím, že z každej jednej chyby nejakým spôsobom sa poučiť, ale že to bolo také, že sám som sa dostal do situácie, kde som vôbec nemusel byť, že keby mohol som to trošku akože, mohol som to ustať, vieš. Jasné. Takže tak.
ale neúspech, neviem. Ja Niekto neberie, že ako som neúspech, rád, ale... že žijem a že, že sa OK. môžem zobudiť, vieš, vedľa ženy, ktorú mám rád a Za chvíľku budete traja. doraz budeme traja, no. Bude Tommy Duboller 2. Nazdar. Budú parťáci. Tak, to prešíkam isto. No, A ja som, dobre. aha, ideš ty. No dobre, počúvaj. Teraz už musím, a nie, to stade nedám, stade tu dám. Jednu musíš dať. Čiže to nie je možné. Chránená dielňa sa tu stretla. Na jednej no... Ježiš. Tadze, chlope. Šupačina, pozraj tu. Len toto tam strihni. Toto je neúspešné, nie? Jo, jo, jo. A ešte stade dám, aha. To ja už vidím, jak v skupine dostanem šikánu, lebo my sme cez leto sme chodili hrať basketbal, ale tak, že jak z toho autobus. Môže byť autobus. Vieš, že lopta letí, ty ju chytíš a Áno, stále áno. musíš toto. No a sme hrali tak, že my traja žobraci, hej, kamaráti, a Alex Molčan, čo je profesionálny tenista, a Pali Regenda, hej, NHL hráč. A to tí dvaja, vieš, športový gen, najlepší. Pali takú šikánu nám dával, že to je, jak to nevieš hrať. Takže už vidím, aké budú komenty pod videom. No, to už máme otázku ďalšie miesta. To poď ďalej, čo idem som? ďalej. Si povedal. Aha, že ja som povedal? No, sám si dal otázku, či si Tak hrával. som chcel pri povídku. Aha, počkaj, to ty si sa chcel opýtať? Ja som bol, to jedna otázka, či si hrával v malosti basket alebo s homies. Takže hrával si. Hral som, kamo. Jaj. Ja som akože veľmi dobrý, len zima mi na ruky je teraz, hej, takže... Ty kaksa. Dobre. Mala je dosku? Mala byť dosť. Nepovedal. Aha. Kúkaj tam. Môže byť o hocičo. Už dobre, už mám zohriaté ruky, kamo, teraz už dám 10 po sebe. Pozri. Vidíš? Easy. Ops, díky. Dal si? Nie. Ja už na jednej nohe musím dať. No, na jednej nohe. No počúvaj, Hociaký. a ja sa chcem opýtať, že jaká je šanca, že Slovensko, alebo že zo Slovenska vyjde nejaký hráč, takže do nejakej akože Do NBA? veľmi vysokej ligy, dajme tomu, že do NBA, Teraz je jeden. Česi majú, nie? V Atlante toho gadža. Či dvoch majú? No, oni majú jedného, ale teraz sú také dve talenty, ktoré by mohli byť zo Slovenska. Že Vážne? Ten Rybár Rybár, Malovec, a Malovec. Máte Malov, zohral v Srbsku. Aha, no Srbi sú dobrí, nie? Hej, nie je to Euroliga, ne? Ale je podľa mňa akože jeden z najlepších. Ale teraz je v Amerike na univerzite Sebastian Rančík Aha. a dostáva veľa príležitostí. Jeho oco je aj Martin Rančík, on je tréner Chicago Bulls, asistent. To vážne? Hej. A... že Ačka, jak keby? Hej, on je asi štvrtý, ja neviem, proste je asistent. Veľa. Hej, jeden z nich. On robí väčšinou také video, filmové nosí vodu a tak? No, uteráky. Uteráky. Ale jeho syn je na univerzite, v Kolorade myslím, a podľa mňa potenciál. Musí byť strašne ťažké, akože z takej krajiny, kde nie je absolútne infraštruktúra na to, sa tam dostať, to je brutál. A v Srbsku prečo to je také toto? Len kvôli tomu, že sú vysokí všetci? Je tam toho viac, máš veľa, vieš, máš výber. Tu na... Ale tam sa môže kúriť, brat, toto je dôvod. Bo tam v hale sa môže kúriť. Ty si vedel toto? Kamarát tam bol na Crvenú zväzdu a že normálne dnuka kurili, že oni basketbal a kúria cigy. Strašne veľa peňazí to, čo do basketbalu. Ale ešte tu máš nábor detí, tam máš výber detí, to je rozdiel. Reálne, že tam všetci idú za tým. Štátom, extrémne to dotkne. Že oni, že tá červená hviezda je štátny podnik. Sakrálne, no. Pozri. Jak to mám? To je druhý leco. Ti roztočím a daj palec. Jak takému chlapčíkovi malému. Čakaj. Čiže, počkaj. Nič. No, chlope. Si je kakos. A ešte ideš strelu jednu, na jednej nohe skús, na jednej nohe. Tak, a na jednej Yao nohe. Ming. To poznáš. No a? Tam za to repere, ich spomínajú. Repere. Jak tak tu? Hej, na jednej a ideš. Ty, ale nebola zlá. Daj ešte jeden pokus.
Ty, kokso, nevadí. Si sa chcel ešte dať čo opýtať? Vidíš, ste sa smiali, že sa budeš aj ty pýtať, no ty si zapýtal. Hej, si sa pýtal aj ty nakoniec. Ale čo, však ja som zhovorčivý. Mám ešte jednu otázku a to len o tom, že robil si kuchára v Dánsku, robil si pre marketingovku, teraz hovoríš, že si robil customer support. Umýval som riady v Dánsku a kuchára som robil tak, že mesiac. Ale najprv si začínal akože... Briskal po mne vedúci a ja som mu nosil uhorky a také. Aha, A sem tam som nasekal dačo. Aha, okay. To nebolo také, že som varil. Ktoré z tých prác, dajme tomu, ti možno najviac dala, alebo ťa inšpirovala k tomu, čo robíš teraz? Kámo, neviem, ja som bol celý život hustler, že mňa nezajímalo, akože, že veľmi, že čo budem robiť, ale chcel som len peniaze. Akože nejdem, že silou mocou teraz robiť všetko pre peniaze, ale že tak aj nejak si zachovať integritu, že by som nikoho neujebal a tak ďalej, ale že neviem, že čo ma inšpirovalo. Mal si už aj v mladom veku, alebo to prišlo proste časom? Čiže v mladom veku si mal biznis ducha, či si nepravil kartičky, Počúvaj, ja ti poviem, že si pamätáš Gladiatus hru? Viem, alebo Bite Fight, alebo Travian. Toto už nie. Travian poznám. No a tam to fungovalo tak. Divoké kmeny. My sme hrali, že Bite Fight, to bolo, že upíry versus vlkoláci. A tam to fungovalo tak, že ty si poslal SMS-ku a ja neviem, že stiahlo ti, že 100 korún, nie, 10 korún ti stiahlo a dostal si, že 20 pekelných kameňov. To bolo, že premium si za to mal, hej, že mal si, ja neviem, nejaké výhody v rámci tej hry. No a my sme zistili s kamarátom, my sme mali 12 rokov, sme zistili, že trvá asi tak 10 minút, kým stiahne zo SIM karty peniaze za tú SMS-ku. Tak sme robili to, že sme čakali pred T-Mobilom a vytipovali sme si chlapcov, ktorí sme vedeli, že majú občianky, že už majú 15 rokov. Dali sme im 100 korún slovenských, oni nám kúpili SIM kartu, kde bol 100 korunový kredit. My sme naposielali asi 50 SMS-iek, tú kartu stiahlo do minusu, že minus 5000 alebo tak. Kartu sme zlomili a vyhodili, ale mali sme účet na Bytefighte, ktorý mal nabité akože to premium a potom sme tie účty ďalej predávali, čiže to bol akože prvý taký biznis plán. Samozrejme aj na Pokeci. Takým spôsobom na Pokeci, že pošli tú SMS-ku, dostaneš kredit, to bol scam. Ale tak akože 12 ročný si veľmi neuvedomuješ, že čo sa deje, no tak to bol taký akože prvé zarobky a potom na strednej som predával také, že topánky a otec mal za školou našou mal sklad doplnkov výživy, lebo on mal niekedy e-shop s proteínmi a tak ďalej. A tam som kupoval za nakupku proteíny. A ľuďom v škole som to predával akože, vieš, za nejakú sumu vyššiu, hej. Takže ja neviem, tam som si vytipoval, že kto hrá tenis alebo niečo, prišiel som za ním, nejakú kokotinu za 10 eur som kúpil, som mu povedal, že počúvaj, toto tu je more najlepší doplnok výživy, aký si kedy mal. Si ukázal fotku otca, že aké svaly bude mať. Daj mi 30 eur a že to budeš behať jak Usain Bolt a takým spôsobom akože som hustle, vieš, že furt som predával dačo. No a potom v Dánsku som išiel do Dánska po strednej, s otcom sa dohodol, že na pol roka mi dal peniaze. No a pol roka prešlo a Dáni sú strašní, akože oni sú strašní nacionalisti, tak oni nechceli ma zobrať do roboty, lebo som nevedel po dánsky. Čiže pol roka som hľadal robotu, nevedel som nájsť. No a už akože prešiel pol rok, keď som sa s otcom dohodol, že mi bude dať lové, tak som od Rumunov kúpil ganžu a som predával ganžu. A potom asi o mesiac na to som si už našiel robotu. Takže tak, no som furt akože hustle nejaké kokotiny. Oni tam majú v Dánsku to, že nejaké príspevky, nie? Ešte keď ale to som nerobil, to som nežiadal kvôli tomu, že väčšina tých zamestnávateľov neodvádza za teba odvody, vieš, že to sú nejakí prisťahovalci, čo proste tu majú nazdar. Proste ich to nezajíma. A keď za teba neodvedú odvody a ty poberáš tú podporu študentskú, tak potom ti môže prísť, že vlastne musíš vrácať. A moji kamoši niektorí boli akéby dlžní. A však tak som sa tak akože otácal životom a teraz mám celkom úspešný biznis. Chvála Bohu. Tak. A neviem, že čo z toho ma inšpirovalo. Proste to bol len proces a som tomu dôveroval. A nechcem hovoriť nejak akože nejakých finálnych pojmoch o tom, vieš, lebo ja neviem, že čo ma čaká o rok alebo tak, že môže to celé krachnúť, ale som tu a žijem a teraz hlavný zdroj príjmu je vlastne tie subscription, časť skupina, ktorý sa teraz vlastne budem aj spoluprácu s takou veľkou firmou regulovanou pre slovenský trh, čo obchoduje aktíva. Nebudem ešte hovoriť, že čo tie influencerské veci zarábajú, ale aj hlavne akože tá skupina. A ťa ovplyvnil ten zrušenie toho tvojho účtu na Instagrame nejakým spôsobom, alebo... V rámci príjmov? No, dajme tomu, hej, lebo meno určite už značku máš, ale čo sa týka... No, ovplyvnilo ma to tak, že na jednu stranu to bolo vykúpenie, lebo ja som akože dlho už rozmýšľal nad tým, že prestanem robiť taký ten humorný obsah, aj keď úplne akože sa to nedá, lebo však proste ja som taký, ako som na internete, ale že silou mocou, že trepať tam memečka a tak ďalej, to už mi prišlo také obohraté. A myslel som si, že to nejak ovplyvní príjmy, ale neovplyvnilo, chvála Bohu, že akoby, že Vugabo je jedna entita a potom je ten Discord a to je druhá, ktorá samostatne funguje, čiže za to som rád, že vlastne sa mi to podarilo tak nejak oddeliť. Čo som nevedel až do momentu, keď mi zrušili Instagram, že až vtedy som si uvedomil, že aha, však to funguje aj bez toho, že by som mal ten profil. Takže tak asi. Topka, díky moc, díky, že si prišiel na tvoj čas.
Dostal si. Díky, kamo. No počkaj, ešte jeden si tam dá. Ešte máme bonusové otázky, hej? Pozeraj, pozeraj. Vypadnutý teraz. Hej, počkaj, sa musím rozohrať. Dobre, počkaj, ešte raz. Tak a teraz. No! Dobre, než vypni kameru.